Tak vás srdečne lásko, vítam všetkých v mene Pána Ježiša Krista, milosť Pána Ježiša, kde s vami všetkými, kde požehnané mene Pána Ježiša. Chvála Pánu, kde ste prišli, že môžete počuť Božie slovo, aby rástla naša viera, aby sa budovala naša viera. Lebo viera je z počutia, počuť je skrze Božie slovo. Ak to nepočúva Božie slovo, alebo nečíta Božie slovo, tak jeho viera nemôže rásť. Pretože viera je z počutia a počutie skrze Božie slovo. Takže naša viera sa upevňuje a buduje len tak, že my sme každodenne v Božom slove, buď ho počúvaš, alebo si ho čítaš, alebo rozmýšľaš nad tým Božným slovom, nad tým slovom, ktoré hovorí o Pánovi Ježišovi. Pretože naša viera je viera v Ježiša Krista, Syna Božieho, a my potrebujeme raz v tejto viere v Pána Ježiša Krista. Môže rozmýšľať, na čím chceš Božie zbyduje, ale ty musíš hlavne rozmýšľať nad tým, alebo to si upevňuje vo svojom srdci, to, čo hovorí Pán Ježiš, to, čo nám hovorí, to, čo je nám zjavené z Biblie, je o Pánovi Ježišovi, aby tvoja viera bola budovaná, tvoja viera, aby bola tak upriamená na Pána Ježiša Krista a tvoja viera, aby bola z Pána Ježiša Krista, aby pochádzala nikoho iného a z ničoho iného. Aby si nedával dôraz vo svojej viere na volačenejšie, ale na Pána Ježiša Krista. Na to, čo On prináša. Na to, čo On hovorí. Na to, čo On chce, aby sme my mali, alebo čo chce, aby sme my porozumeli, alebo čo, aby sme my pokopili, alebo verili tomu, čo On hovorí. To, aby sme žili. A preto je to dôležité. Ak toto nebudeme robiť, ak toto nerobíš, tak tvoja viera pôjde dolu. Tvoja viera sa stratí a dostaneš sa do situácií, do okolností, kedy tvoja viera, aj keď budeš hovoriť, že máš vieru, alebo že hovoríš, že máš vieru, bude mŕtva a nebude ti na nič, to bude len voláka informácia, že voláka hovorí, že ja verím, ale potom to bude viera, ktorá nemá život, ktorá je mŕtva, ktorá neprinesie ti záchranu, naopak. Ona práve spôsobí to, že ty padneš, pretože si nestal, si nerobil tak ako ten veriaci človek, veriaci Pána Ježiša Krista má robiť, ako má žiť, ako sa má chovať. Pretože veriaci človek, ten, kto verí v Pána Ježiša Krista, má voláky život, má voláky myslenie, má voláky jazyk, voláky hovorenie, voláko sa chová, voláko sa správa, má voláky správanie. Ten veriaci človek má také správanie. Keď hovoríme, že veríme v Pána Ježiša Krista a nerobíme tak, ako nás Ježiš učí, nehovorí, nerobíme tak, ako nás Ježiš vychováva, alebo vyučuje, alebo nám ukazuje, tak potom neviem, komu veríme potom, alebo neviem, čo veríme. Ale naša viera musí byť založená na tom, že my sa učíme od Pána Ježiša Krista, lebo my sme uverili v Neho a my od Neho prijímame. A to je dôležité. To je to najdôležitejšie, poviem to tak. V tomto my musíme budovať sa, v tomto sa my musíme upevňovať. To sa nedá ináč robiť. Iným spôsobom to nedosiahneš len tým, že budeš čítať alebo počúvať Božie slovo. Ešte ináč to poviem, ani kázanie volá, keď ti to nedá. Nech ja zaké chce, veľmi dobré. Nehovorím ani o tomto mojom, alebo aj z internetu, alebo z akéhokoľvek kazateľa, keď budeš počúvať. Ani stadia ti toto kázanie nedá, ak ty nebudeš čítať alebo počúvať Božie slovo, to, čo Ježiš káže, to, čo Ježiš učí. To, čo Ježiš hovorí. A v tom sa ty budeš zakoreňovať. To kázanie, ktoré sa káže aj tu, no aj teraz to budem kázať, alebo aj v tom internete, ono ťa má len povzbudiť, alebo ťa má nasmerovať, alebo ťa má opraviť na to, aby si ty sa učil od Pána Ježiša Krista, aby si veril v Pána Ježiša Krista, aby si nasledoval Pána Ježiša Krista, aby si žil skrze Pána Ježiša, pre Pána Ježiša, na jeho slavu. Na to sú všetky tie kázanie, aj tu, čo sa káže, alebo aj ak počúvate iné kázanie. Len na to sú, aby ťa usmernili, aby ťa napravili, aby ti ukázali cestu, alebo aby ťa skrátka navrátili k Pánovi Ježišovi. Len na to sú tie kázanie. Ale ty sám, ty, keď hovoríš, že veríš Pánovi Ježiša Krista, ty musíš čítať to Božie slovo, ty musíš sa cítiť tým Božím slovom. Ty musíš mať vzťah s Bohom, osobný vzťah. Nie sprostredkovaný cez voľakého kazateľa, cez voľakého Božieho muža alebo ženy. To je sprostredkované. Oni ťa majú len ukázať, oni ťa majú len ukázať na Pána Ježiša Krista, upriamiť tvoj pozor na Pána Ježiša Krista a potom už je na tebe, že či ty za ním ideš alebo nejdeš. Či za ním sa rozhodneš ísť, či ho chceš spoznať alebo nechceš spoznať. Ale ak náš život stojí len na kázniach, ktoré počúvame
od voľakých ľudí, tak tvoja viera nebude rásť. To bude stále závislé na človeku. A bude stále, poviem, keď sa dostaneš do problémov, tak budeš stále behať len za človekom, aby ti človek pomohol. Nie Pán, aby ti pomohol, ten človek, aby ti pomohol. Lebo tvoja viera nie je založená na osobnom vzťahu s Pánom Ježišom Kristom. Tvoja viera je založená na sprostredkovanom vzťahu. To znamená, že cez voľakého človeka ty veríš. A potom veľakrát to býva tak, že potom ten služobník alebo ten kazateľ má voľaké problémy, alebo padne, alebo voľa, čo sa mu stane, tak potom s ním padne aj ten, kto cez neho prijíma, to cez neho veril, ktorého viera bola sprostredkovaná cez neho, lebo on bol závislý na ňom. Preto aj veľakrát aj tu, v tomto spoločenstve vidím, že voľakto príde a privedie voľakých ľudí a potom, keď on nepríde, teda ani tí ľudia neprídu. A to je preto, že tí ľudia sú závislí na tom človeku, oni nie sú závislí na Pánovi Ježišovi. Oni sú závislí na človeku a preto aj ich viera je taká, že to, čo ten človek hovorí, tak oni potom idú, a keď im nehovorí, alebo keď on voľako ináč robí, teda oni nejdu. Skrátka, sú závislí a na tom človeku, na tom jeho konaní, jeho správaní, a keď on robí zle, tak aj oni budú robiť zle. Pretože tak sa to naučili, alebo tak to majú vo svojom srdci, lebo nemajú osobný vzťah s Pánom Ježišom. A preto aj dneska, keď vám budem tomu hovoriť voľačo, ja vám chcem upriamiť vašu pozornosť na Pána Ježiša Krista. Chcem, aby si ty, každý jeden, kto ste tomu, aby ste išli za Pánom Ježišom, aby vaša viera stála na ňom, aby ste mali s ním vzťah, aby ste sa od neho učili, aby keď aj nebudete, keď budete aj doma alebo kdekoľvek, tak aby ste zobrali Bibliu, alebo si pustili doma Bibliu, aby ste si pustili, nie kázanie, ale Bibliu, aby ste si pustili doma, to znamená evanjelium, aby ste si pustili, alebo to Božie slovo, kde počúvaš konkrétne slova Ježiša Krista, učenie Ježiša Krista, kde máme to hovorené. Lebo len tak bude tvoja viera budovaná, upevňovaná. Ináč sa nepohneš, ináč budeš stále nedospelý v Kristovi, budeš ako ten, ktorý budeš, nebudeš pevne stáť, tvoja viera nebude pevná, bude taká nestála. Takže ja ďakujem Pánu Ježišovi, že ste mohli prísť, aby ste boli posilnení, aby ste boli budovaní, aby vaša pozornosť, aby vaša viera sa ešte viacej upriamila na Ježiša Krista. Na toho, ktorého nemôžeš vidieť, ale predsa v neho veríš, že on je, že on je živý, že on je aj teraz tu prítomný, ale aj tak ho nevidíš. A že on bude aj s tebou, aj keď sa to odídeš. Aj keď prídeš domov, bude s tebou. Aj tam bude čakať, kedy, či ty ho budeš hľadať. Či ty budeš ho chcieť spoznať. Nie, že len tu ukážeme, aj toto je dobré. A toto je veľmi dobré, lebo tak nás to učí Božie slovo, že máme chodiť do zhromaždenia, my máme opúšťať spoločné zhromaždenie. Lebo tam sa navzájom pozbudzujeme, tam sa pozbudzuje naša viera, tam sa upevňuje naša viera. Pána Ježiša Krista. Nie človek. Otvorme si Efežanov list, 6. kapitolu, a 10. verša to budem čítať. A ďakujem Nebeský Otče za milosť, že tu môžeme byť dnes zhromaždení v mene Pána Ježiša Krista, toho Syna milovaného, nášho drahého záchrancu spasiteľa, ktorého si nám dal. A tak ťa prosím, Otče, aj teraz, aj dnes, upevni našu vieru v Pánu Ježišovi. Daj sa nás poznať skrze svojho Syna, skrze to Tvoje slovo. Dotkni sa nášho srdca. Prosím ťa, zasiahni naše srdce Tvojim slovom, aj dneska. Aby sme milovali Pána Ježiša, milovali Tvoje slovo. A túžili po ňom viac a viac. Aby sme rástli na spasení. Aby sme boli upevnení v Tvojom Synovi Pánovi Ježišovi Kristovi. A to všetko na Tvoju slávu, Nebeský Otče. Mene Pána Ježiša. Amen. Tak budem čítať z Efežanom 6. kapitola od 10. verša. Ostatní moji bratia, mocnite v Pánovi a v sile jeho vlády. Obležte si celú zbraň Božiu, aby ste mohli obstáť proti tak rýchlej a úskočnosti diablovej. Lebo nie je nám zápasiť s krvou a s telom, ale s kniežatstvami, mocnosťami, so svetovládcami temnosti tohoto veku, s duchovnými mocami zlosti po nebeských oblastiach. Pavol tu na veriacich vyzýva k tomu, že majú mocniť Pánovi v sile jeho vlády,
A potom tam dává aj to vysvetlenie. A to preto, aby sme obstáli proti svetováčom temnoty a duchovným mociam zlosti v nebeských oblastiach. Nie proti človeku, aby sme obstáli, ale proti duchovným mociam zlosti. To znamená proti voľačomu, čo sa možno prejaví, môže prejavovať aj cez človeka, ale za tým stojí duchovná sila voláka. Duchovná sila nie je dobrá, ale zlá, ktorá spôsobuje potom, že ľudia zle rozmýšľajú alebo konajú zlo a robia zlo. A proti týmto duchovnej moci, duchovnej sile nemôžeš ináč obstáť ako ty, ako človek, pretože my sme slabí, keď sme v týchto telách voči duchovnému svetu. Duchovný svet má väčšiu moc nad nami, ako my sami by sme dokázali, ale ako náhle my sme s Pánom Ježišom Kristom, ako my náhle pátrime Pánovi Ježišovi, že On je našim Pánom, že my veríme v Neho, tak my sa nespoliehame na seba, my sa nespoliehame na to, čo by sme my dokázali, lebo my vieme, že proti diablovi alebo proti tým kniežatstvám, proti tým anielom, mocnostiam, temnoty, duchovným mociam zlosti, my nedokážeme bojovať, my nekážeme proti ním obstáť, ale Pán Ježiš áno. A preto, ak my chceme obstáť, ak my chceme odolať, a my chceme, aby sme neboli v moci tých duchovných síl zlosti, ale aby sme boli v moci Pánovej, Pána Ježiša Krista, tak my musíme mocniť Pánovi a v sile Jeho vlády. Musíme mocniť, musíme to slovo mocniť, to znamená upevniť sa, zostávať v Jeho slove, ostrihať Jeho slovo, žiť Jeho slovo. To znamená to slovo mocniť Pánovi. Vtedy my mocnieme, sme silnejší v Pánovi Ježišovi Kristovi, keď Jeho slovo je silnejšie v nás. Alebo keď Jeho slovo zostáva v nás a my ho máme, Jeho slovo, a my ho potom ostrihame, ako to hovorí aj Božie slovo, alebo keď to poviem ináč, že keď to slovo žijeme, potom naplňame. Tak vtedy sme v moci Pána Ježiša Krista a vtedy sa môže prejaviť aj sila Jeho vlády v nás. Ak to Jeho slovo, ak slovo Pána Ježiša Krista nie je v nás, alebo my ho nežijeme, tak sa ani sila Jeho vlády nemôže prejaviť a potom my sa automaticky hneď dostávame pod vládu týchto duchovných mocí zlosti v ponebeských oblastiach a oni majú potom na nás vplyv, pretože my sme vypadli z tej moci Ježiša Krista. Lebo v moci Pána Ježiša Krista sme len vtedy, keď veríme v Neho a naša viera v Neho sa ukazuje tým, že my Ho nasledujeme, že my Ho poslúkame, že my Ho hľadáme, že my chceme, ako tu Pavol hovorí, že my chceme mocniť Ježišovi, že my chceme byť bližšie pri Pánovi Ježišovi Kristovi, že my chceme mať lepší vzťah s Pánom Ježišom Kristom, lebo mocniť Pánovi Ježišovi je aj o tom, že si bližšie pri Pánovi Ježišovi, že Ho poznáš viac a viac a viac. A poznať Ho nie neznamená to, že o ňom vieš viacej, to znamená tvoje myslenie, že o ňom ako keby vieš, čo je o ňom napísané všetko, ale poznať Pána Ježiša je v tom, že ty robíš všetko, čo On hovorí, že máme robiť. Že ty žiješ podľa toho Jeho slova. To je to poznať Pána Ježiša. To je to byť v tej Jeho moci a v tej sile Jeho vlády. Vtedy sa tam môže prejaviť. A vtedy vlastne ten duchovný svet, ten zlý duchovný svet, tie moci zlosti vlastne nemajú na teba nárok, nemôžu sa ťa zmocniť, pretože ty si pod mocou toho, ktorý je nad nimi všetkými, ktorý má moc nad nimi a oni sú pod ním, všetky tie mocnosti. A oni sú potom pod svojimi nohami. Tak nám to aj Pán Ježiš hovorí, že nám dal moc nad každou mocou nepriateľa. Ale toto platí len vtedy, keď ty mocníš Pána tej sile Jeho vlády, cez Jeho slovo, cez to, čo On káže, cez to, čo On hovorí, ty sa v tomto upevníš, ty sa v tom buduješ, ty to žiješ, ty to naplňaš. Ako náhle to nežiješ, ako náhle to nenaplňaš, tvoja viera je len voláka teória, ale prakticky to nebude pri tebe fungovať tá Jeho moc. A potom veľakrát aj kresťania hovoria,
A prečo sa mi deje tamto, prečo sa mi deje tamtoto? No preto sa ti to deje, pretože neposlúchaš Pána Ježiša Krista. Nemocnieš v Pánovi Ježišovi, nemocnieš v tej sile jeho vlády. Si bol aj možno na začiatku, to znamená, nepoznáš Pána Ježiša Krista tak, ako by si ho mal poznať. Lebo keď poznáš Pána Ježiša Krista, tak tie duchovné moci zlosti nemajú na tebou moc a nemajú na teba ani právo. Skrátka, to tak je. Keby to bolo ináč, no tak na čo mi je Pán Ježiš? Ja mám Pána Ježiša Krista preto, lebo ma on vytrhol z moci temnosti, on ma vytrhol z moci zlého, on ma vytrhol z moci diabolu, vyslobodil ma z neho. A preniesený som, tak je napísané, do kráľovstva Pána Ježiša Krista. Pod jeho moc a pod jeho vládu som ja preniesený. A to sa deje len a len vtedy, keď ja teda mocnem Pána Ježiša Krista, alebo na jednom mieste napísané, rastiem v Pána Ježiša Krista, dospievam v Pána Ježiša Krista. Nie som nedospelý, ale dospievam, ja rastiem v Pána Ježiša Krista. To znamená, ja som bližšie a bližšie a bližšie. Ten vzťah môj s Pánom Ježišom Kristom je pevnejší a pevnejší a pevnejší. A teraz tá sila jeho vlády, teda keď my mocníme v Pána Ježiša Krista a v tej sile jeho vlády, tak tá sila jeho vlády, ja vám to poviem tak, ako som tomu ja uveril, ako som tomu ja pochopil, ako to ja žijem, ako to pri mne funguje. A tá jeho sila, jeho vlády, čo vám tomu už veľakrát hovorím, sa prejavuje vlastne cez jeho lásku, pretože to je tá sila, ktorá dokáže poraziť len zlo. Nič nedokáže poraziť, žiadna iná sila nedokáže poraziť zlo, len tá dobrota Božia, alebo tá láska Božia, ktorá je v Pánu Ježišovi Kristovi. Pretože zlo je voláka duchovná sila, ako sme to tu čítali, duchovné moci zlosti, to znamená, to je voláka zlo, a zlo môže poraziť len voláka dobro, alebo teda tá láska Božia. A čomu som ja uveril z Božieho slova, to je napísané v Janovom liste, prvom Janovom liste, v 4. kapitole, 16. verš, my sme poznali, uverili lásku, ktorú má Boh na nás. Boh je láska, to zostáva v láske, zostáva v Bohu a Boh zostáva v ňom. A teda, ja som tomuto uveril, ja som toto prijal, ja toto robím všetko preto, aby som to mal, aby som mal tú jeho lásku, aby som zostával v tej jeho láske, lebo len vtedy vidím pri sebe, že len vtedy na mňa to zlo nemá moc a nemá skrátka sa na to dotknúť. Keď som ja v tej láske Božej, ktorá mi je zjavená skrze Pána Ježiša Krista, alebo ktorá mi je daná, ktorá je vo mne skrze Pána Ježiša Krista, skrze vieru v Neho, a ktorá sa prijavuje teda, alebo ktorá prichádza skrze vieru v Pána Ježiša Krista, skrze vieru v Jeho slovo. A to vám ešte poviem, že teda, keď Boh je láska, tak tá láska, ktorá je Boh, ona je dokonalá, to je dokonalá láska a v nej nie je nič inšie, iba tá láska. A teda keď z Boha vychádza voláka moc, tak sa ja nemôže vychádzať iná moc, ako moc, alebo teda moc jeho lásky sa ja môže vychádzať. A teda keď tu Pavol hovorí, že aby sme rástli v sile jeho vlády, tak jeho vláda, jeho sila sa prejavuje to láskou Božou. To znamená, že kde nastupuje, kde prichádza Boh so svojou vládou, tam prichádza so svojou láskou. A tam všetko vlastne sa musí podriadovať tej jeho láske. A to znamená, je to tak, ako keď svetlo svieti a tma ho nemôže zadržať, ale naopak svetlo vyháňa každú temnotu a žiadna tma, keď začne na svetlo svieti, žiadna tma tam nemôže ísť, ale naopak, keď začne svetlo svietiť, to svetlo ničí všetku tmu. A takto je to aj s tou láskou Božou, ktorá na nej je ukázaná skrze Pána Ježiša Krista. Tam, kde prichádza tá láska Božia, tak všetko zlo je ničené. Všetko zlo je odstraňované. Všetko zlo musí utekať, alebo skrátka sa je to svetlo ničí to zlo. Tak ako to svetlo ničí to zlo, tu ničí tú tmu a odstraňuje ho, takisto láska ničí každý druh zla. Či je v tebe, či je okolo teba, či je neviem kde, tá láska má jedinú moc, to je tá Božia moc, to je tá Božia vláda, to je tá sila jeho vlády,
ktorú nám Pán Ježiš priniesol, ktorú nám poslal Nebeský Otec, ktorý je láska, a z neho vyšla láska, a to je tá láska, to je ten Pán Ježiš, pretože ako som povedal, keď je Boh láska, tak z neho nemôže inšie vychádzať, len láska. A tá láska, to bol Pán Ježiš, a on nám túto lásku priniesol, a táto láska nás zachránila. Táto láska skončila nakoniec na kríži, a on nám tam ukázal, takto ja vás milujem, a tá láska nás zachránila z toho kríža. A tá láska nás vyslobodila, zbavila, keď sme ju prijali, tú lásku, ako nám tá láska začala pôsobiť v nás, keď sme ju prijali, keď sme uverili, tak nás začala hneď v tej chvíli nás vyslobodzovala od hriechov a zbavovala. A my keď zostávame potom v tejto láske, tak ona potom ďalej, ona pôsobí a ničí vlastne, ako som to povedal, akýkoľvek všetko zlo, akýkoľvek máš na mysli, čo je zlé, tak ona má jednu úlohu, ničí to. Tam pred ňou žiadne zlo neobstojí. Ona všetko zlo ruší a odstraňuje preč. Tam, kde je on, tam, kde je tá láska Božia. To je tá moc, tá láska. Ona, tých, ktorí sú proti nej, ktorí sú v nepriateľstve, tak ona ich vyslobodzuje z toho zla, ktoré je v nich, ktoré spôsobuje všetko nepriateľstva. A oni, keď tú lásku príjmajú, tak ona z nich robí priateľov. A takisto, ktokoľvek príjme tú lásku Božiu a má voľakých nepriateľov, tak on v tej chvíli už nemá žiadnych nepriateľov. Pretože tá láska ho vyslobodila z akéhokoľvek nepriateľstva, čo sa týka ľudí. A toto robí tá láska Božia. To je to, čo Pavol hovorí, teda mocnite v Pavlovi a v sile jeho vlády. Tá sila jeho vlády sa prejavuje v tejto láske. Ja som tomuto uveril, ja toto robím, ja to žijem, ja to chcem robiť a ja som zistil, že to funguje. A skrátka je to takto, a preto, keď Pavol, Ján, apoštol tam hovorí v tom Mesiánom, my sme poznali, uveril lásku, ktorú má Boh v nás, tak ja hovorím, ja som poznal a uveril lásku, ktorú má Boh ku mne. A ja chcem zostávať v tej láske, a keď zostávam v tej láske, tak zostávam v Bohu a Boh zostáva vo mne. A keď ja zostávam v Bohu a Boh zostáva vo mne, tak ako sa môže dostať ku mne volačo zlé? Ako ma môže napadnúť volačo zlé? Ako sa ma môže vzmociť volačo zle? No môže, ale kedy len? No vtedy, keď ja nie som nedostávam v tej láske. Keď ja opustím tú lásku, keď ja opustím tú vládu Boží, keď ja opustím, ako tu Pavol hovorí, keď ja vypadnem z tej moci tej jeho vlády. A to tak, že ho neposlúcha, že nerobí podľa toho, čo mi on hovorí. Lebo jeho slovo mi ukazuje tú lásku, jeho slovo má vedie k tej láske, alebo mi hovorí ma, mi spôsobuje to, že ja rastiem v tej láske Bože. A keď nie si teda v tom slove, tak potom nemôžeš rásť ani v láske. To sa nedá. Lebo ty nevieš potom, aká je tá láska Božia. Ty ju nepoznáš, lebo poznať lásku Božiu môžeme len skrze Pána Ježiša Krista, a teda skrze slovo Božie, ktoré nám bolo dané. Lebo ono vyšlo z tej lásky, ono nám tú lásku prináša, ono nám tú lásku ukazuje a ono nám tú lásku aj dáva. Ale vtedy ty dokážeš obstáť proti tým duchovným mociam zlosti alebo akýmkoľvek inému druhu zla. Či je to v tebe, v tvojom mese, či je to okolo teba, či to prichádza od človeka, alebo neviem, aké zlo, aké zlosti, aké to neviditeľného volačoho. Tak jedine, keď si v tej moci, tej lásky Božej, tak vtedy vlastne ty dokážeš proti tomu obstáť. A to môže sa to na teba ovaliť, môže ťa to zasiahnuť, ale to nebude na teba vládať. Skrátka, ako nás sa to dotkne, tak ty v tej chvíli, ty ešte viacej, poviem tak, čím, ako to veľakrát hovoríme, sme tu hovorili to podmestvo, čím väčšia je tma, tak tým väčšie musí byť svetlo. A keď je svetlo väčšie, tak tma pôjde preč. Teraz nepotrebuješ toto svetlo, lebo je vonku je vidno. Ale čím by sa vonku viacej stmievalo, tak toto svetlo musí viacej svietiť, niekedy sa to dá tak regulovať to svetlo, nemôže mať len sviečku volať, lebo to bude svetlo len také naokolo. A naokolo budeš mať stále tú tmu. Ale potom, keď zapneš voľaké veľké svetlo, tak ono osvieti celú tú miestnosť a tma ostane za dverami. A nebude dovnútra, ale ako náhle ty vypneš vypínačo, svetlo prestane svietiť a tma čo urobí, hneď behne dovnútra. A ty s tým nič neurobíš. Ale kto bol na vine? Tma bola silná? No nie, ty si vypol svetlo a preto svetlo zaslo a preto tá tma pohodila. Ty nevypínaj svetlo, keď nechceš byť vo tme. A to znamená,
Nezanedbávaj slovo Pána Ježiša Krista. Nezanedbávaj. Ak chceš byť dnes vo svetle, ak chceš byť dnes víťaziť nad zlom, tak musíš mať to slovo Božie nie mimo seba, túto volať v knihe, ono musí byť v tebe vnútri. To musí byť vnútri, v tvojom živote, v tvojom srdci. To musí byť. A to tak musí tam byť, že ty ho chceš robiť, ty ho chceš naplňať. Len vtedy sa prejaví moc Božia, keď ty žiješ to slovo. Ten vypínač tam môže byť stále, aj vo tme. No ale keď ty neurobíš kroky, že niečo zapneš, tak ty môžeš hovoriť aj v tej tme. Ja viem, že je tu voláke svetlo a že keby som zapol ten vypínač, tak tá tma ujde. No ale keď to neurobíš, neurobíš kroky, neurobíš, že ty veríš a teda tá viera sa prejaví tým, že ty ideš a zapneš to, tak potom to budeš stále v tej temnote, ako ty budeš vedieť, ako by si mohol byť zachránený a čo ťa ochráni od zla, ale ty to neurobíš. Prečo? Ja neviem prečo, či tvoja viera je voláka slabá, či pochybuješ o tom, či si myslíš, že to neurobíš, neviem. Skrátka, človek musí urobiť tie rozhodnutia a tá naša viera, ktorú máme, tá viera sa musí prejaviť skutkom. Vtedy tá naša viera je taká skutočná, živá. A teda, keď nám Pán Ježiš hovorí toto, že teda, alebo Božie slovo nám ukazuje, a teraz sme apoštopali, nám hovorí, mocnite v Pánovi a sile jeho vlády, aby sme obstáli proti týmto duchovným emóciám zlosti, tak je to v tom, že my máme byť v tom Pánu Ježišovi, tá naša viera v Pánu Ježišovi Kristovi musí byť, sa preukázať v tom, že my chceme počuť jeho slovo, my ho prijímame jeho slovo, aby sme sa dostali pod moc jeho vlády. Prorokovi Izaiášovi je taký dobrý príklad, tam Pán cez proroka Izaiáša v 11. kapitole tam to ukazuje, že akú má moc tá Božia láska na nepriateľov. Tam, kde vládne Boh. Akú moc má tá Božia láska, tam, kde je vláda Božia, tam, kde sa prijavne tá sila jeho vlády, čo sa stane s tými, ktorí, keď sa dostanú pod tú moc, čo sa stane s nimi, s tými, ktorí boli ináč nepriateľní na život a na smrť. Že sa ešte pozabíja. Že nemohli obstať pri sebe, aby nezabíjal jeden druhého. A tam je napísané, ja vám to prečítam, 11. kapitole proroka Izaiáša, ja vám to prečítam od 5. verša. Tu sa to hovorí o Pánovi Ježišovi, o tej jeho vláde, o tom jeho pánstve. Spravodlivosť bude opaskom jeho bedier a pravdivosť opaskom jeho ladín. Vlk bude bývať s baránkom a partus ležať s kozlaťom. Tela ale víča a krmný dobytok budú spolu a malé chlapča ich povedie. Krava a medvedica budú sa spolu pásť, aj ich mláďatá budú spolu ležať, lev bude žrať slamu ako vôľ. A dieťa, ktoré požíva prsia, bude sa hrať nad dierou jedovatého hada a odstavenec siahne svojou rukou na dieru zmie. Tu je baziliško. Neuškodia ani nezahubia na celom vrchu mojej svetosti, lebo zem bude plná známosti Hospodinovej, tak ako čo vody pokrývajú more. A toto je vlastne tá vláda, alebo tá moc, o ktorej tam Pavol hovorí, teda, aby sme boli mocneli v Pánovi a v sile jeho vlády, lebo tam, kde Ježiš vládne, tam, kde je tá moc jeho vlády, tá sila jeho vlády, tam je toto. Tam akékoľvek nepriateľstvo, akékoľvek zlo vlastne je odstraňované. Ako tu no čítame, že vlk bude bývať s baránkom, hej? Medvedica alebo leopard bude ležať s kozlaťom, medvedica s kravou, alebo dieťa malé, bude sa hrať nad hniezdom jedovatého hada, hej, alebo ten odstavenec siahne rukou na dieru, iný preklad hovorí, ja mám tazeliškov, ale že zmie, jedovaté zmie, a nič mu neuškodí, nikto, tam žiadne nepriateľstvo není. Skrátka, tá Božia vláda, tam, kde vládne Boh, tam prichádza jeho mier, skrátka, jeho vláda, a tá vláda sa prijavuje touto láskou, a tam všetko nepriateľstvo alebo akákoľvek zlosť, čo by škodilo voľakomu, je odstraňované preč. A toto vlastne je to víťazstvo nad tým zlom, toto je to víťazstvo, a keď my sme pod tou mocou toho Pána Ježiša Krista, pod mocou tej jeho lásky, keď my sme tam pod tou mocou, tak vlastne toto sa deje aj s nami, aj teraz. Že môže prísť na teba voľaké zlo, ale keď ty zostávaš v tej láske Pána Ježiša Krista,
tak tebe to neuškodí. Teba sa to nezmocní, to neovládne ťa. To môže vplývať veľakým spôsobom na teba, ale teba to neovládne, teba to nezničí, to poviem to tak. Tvoju dušu, tvoj život to nezničí, pretože ty máš život, ktorý to zlo, ktorým je aj smrť napríklad, nemôže zničiť, lebo ty už nepatríš sám sebe, ty už si nie svoj, ty už patríš pod vládu niekoho, ktorý je nad tým všetkým, ktorý má moc nad tým všetkým a to ti nemôže ubliť, nemôže uškodiť. Ty si zvíťazil nad tým, pretože Pán Ježiš ti dal tú milosť alebo tú schopnosť. V tomto liste Efežanom v 5. kapitole prečítam prvý a druhý verš. Tam je napísané: a tak buďte nasledovníkmi Božími ako milované deti. A choďte v láske, ako aj Kristus miloval nás a vydal sám seba za nás ako posvätný dar a obeť Bohu na príjemnú vôňu upokojujúci. Začína sa to tam: buďte nasledovníkmi Božími ako milované deti. Boh nám prijavuje svoju lásku. Boh nám dáva svoju lásku. A tým je napísané, že my máme byť nasledovníkmi Božími ako milované deti. To znamená, keď nás Boh miluje a zahrnie nás svojou láskou, tak my máme toto isté aj my dávať, aj my robiť. Keď my prijímame tú lásku Božiu ako jeho deti, tak my máme nasledovať vlastne alebo robiť to, čo nám ten náš Boh, Otec vlastne prejavuje tú svoju lásku, tak aj my tak máme presne takisto aj my máme robiť. Preto tu Pavol hovorí, buďte nasledovníkmi Božími ako milované deti. Boh ťa miluje, dáva ti svoju lásku Boh, tak potom ty musíš presne to isté, ako On ti dáva, ak si jeho dieťa, ak si milovaný, tak ty si prijal jeho lásku, tak potom musíš aj dávať. Vtedy si jeho dieťa, vtedy si pod jeho vládou, vtedy si pod jeho autoritou, vtedy vlastne všetko okolo teba vie, že o tohto sa nedotýkaj, lebo on má otca, vieš koho. Pochopili ste to, hej, aj normálnom živote, hej, keď je voláky a má volákeho syna, všetci vedia, kto je jeho otec, tak hovorí, vieš, s ním si nezačína, hej, lebo vieš, ten jeho otec je taký a taký, hej, a tak. A presne takto je to aj v tom duchovnom svete, to znamená, keď my sme milované Božie deti a Boh nám prejavuje svoju lásku, tak my máme to tak robiť, že sme jeho deti, lebo tým sa ukazuje, že sme jeho deti, keď my milujeme, tak ako on nás miluje, on nás zahrňa svojou láskou a potom aj my máme tú lásku dávať. A preto to pokračuje ďalej a choďte v láske, ako aj Kristus miloval nás. To znamená, tu sa ukazuje volák druh lásky, ktorý nám je ukázaný od Pána Ježiša Krista, že to nie je nejaká láska, ale to je láska, ktorú nám Boh ukazuje alebo dáva skrze Pána Ježiša Krista. A vieš, aká je to láska? To je láska, ktorá miluje nepriateľa, ktorá miluje aj tých, ktorí nie sú jeho priateľmi, ktorí ako keby nepatria nemu, alebo si myslia, že nepatria nemu. Ale Boh skrze Pána Ježiša Krista, tak je napísané v liste Rímanom 5. kapitole, že Boh tak ukazuje svoju lásku naproti nám, že keď my sme boli ešte hriešnikmi, Pán Ježiš zomrel za naše hriechy na kríži. My sme boli ešte hriešnikmi, my sme boli ešte nepriateľmi voči nemu a Boh nám ukázal svoju lásku a že ale ja vás milujem. Ako by hovoril, vy ste mojimi nepriateľmi, alebo myslíte si to, ale Boh ukázal tam na kríži, ale on hovorí, ale ja nie som váš nepriateľ. Ja vás nechcem zabiť, ja vás nechcem zničiť, ja vám ponúkam priateľstvo. Ja nám ponúkam mier, ja vám ponúkam svoju lásku, svoju dobrotu. Ja chcem mať vzťah s vami, ja chcem byť vašim otcom, alebo ja chcem byť vašim bratom. Ja chcem, aby ste byť bola moja rodina. Ja vám toto ponúkam. Ale my sme si mysleli, alebo my sme sa tak chovali, ako keby Boh bol našim nepriateľom. Ale on sa tak k nám nezachoval. On sa k nám zachoval tak, že on nám ukázal svoju lásku skrze svojho syna. Že Pán Ježiš zomrel za naše hriechy na kríži. A o tom to hovorí aj Pán Ježiš v Jánovom evanjeliu v 15. kapitole a tam on hovorí takéto slova. Prečítam to 12. verša. To je moje prikázanie, aby ste sa milovali navzájom, ako som ja vás miloval. Na to väčšej lásky nemá nikto, než aby niekto položil svoj život za svojich priateľov. Vy ste mojimi priateľmi a činíte všetko, čo vám ja prikazujem. Už vám nehovorím viacej sluhovia, lebo sluha nevie, čo robí jeho pán, ale vás som nazval priateľmi, lebo všetko to, čo som počul
od svojho otca oznámil som vám. Takže Pán Ježiš tu hovorí, to je moje prikázanie, aby ste sa milovali navzájom tak, ako som vás miloval. On nám ukazuje voláku lásku a ten nás chce, aby sme milovali tak, ako on. A hovorí tam činníkom, tým, ktorí sú okolo mňa. Na to väčšiu lásku nemá nikto, než aby niekto položil svoj život za svojich priateľov. Vy ste môj priateľ a činíte všetko, čo vám ukazuje. A to je to, čo som pred chvíľou spomínal, že Pán Ježiš prišiel nie ako náš nepriateľ. On nás neprišiel zničiť. On nás neprišiel zahubiť. Aj napriek tomu, že my sme sa k nemu správali, ako by bol náš nepriateľ. To znamená, sme robili veci, ktoré on hovorí, nerob to, to je zlé. Ale on vlastne zomrel tam na kríži za nás, pretože on k nám chce ukázať, ja vás milujem. Ja chcem byť váš najlepší priateľ. Prestaňte. Prijmite toto moje priateľstvo. Prijmite túto moju lásku. Ja chcem mať s vami vzťah, ja chcem byť s vami ako najlepší priateľ, ako váš brat, alebo ako váš spojenec, ja chcem byť s vami. A Pán Ježiš toto týmto slovom myslí, že na to väčšie lásky nemá nikto, než aby svoj život položil na svojich priateľov. A vy ste moji priateľmi a činite všetko, čo vám ja prikazujem. To znamená, ak my sme toto prijali, to jeho priateľstvo, ak my sme tomu uverili, ak my sme to prijali, tak to naše prijatie toho mieru, toho jeho priateľstva, toho jeho lásky sa prejavuje v tom, že my potom, Ježiš to hovorí, že my potom budeme ostrihať jeho prikázanie. Lebo vtedy to je dôkaz toho, že my sme prijali to jeho priateľstvo. My sme prijali tú jeho lásku, tú jeho dobrotu, ktorú nám ukazuje, že ja nie som váš nepriateľ, ja som váš priateľ, ja som váš brat, ja chcem byť s vami, ja nechcem byť proti vám. Ja vás nechcem zničiť. A on vlastne toto nám ukazuje, keď my sme tomuto uverili a prijali sme to, tak to nás má viesť k tomu, že my budeme potom, ako to tuto Pán Ježiš hovorí, vy ste moji priateľmi a činíte všetko to, čo vám ja prikazujem. A jeho prikázanie sa naplňuje, alebo je také vyvrcholené v tom, čo tam hovoril, ako som ja vás miloval, aby ste sa aj vy tak milovali navzájom. V tej jeho láske. Toto je to jeho prikázanie. Lebo vtedy, keď my ostrihame to jeho prikázanie, keď my ostrihame to jeho slovo, tam hovorí v tom 10. Od 9. verša, vám to prečítam ešte. Ako mňa miloval Otec, tak som ja vás miloval. Zostaňte v mojej láske. Ak budete ostrihať moje prikázania, zostaňte v mojej láske, tak ako som ja ostrihal prikázanie svojho Otca a zostávam v jeho láske. A potom tam hovorí tieto verše. Takže Pán Ježiš nám hovorí, že zostaňte v tejto mojej láske. A na to väčšiu lásku nemá nikto, než aby svoj život položil za svojich priateľov. A preto hovorí, a predtým tam hovoril, že milujte sa tak, ako som ja vás miloval. To znamená, my máme učiť sa, my máme, keď vidíme my Pána Ježiša Krista, aká je tá jeho láska, ako sa tá láska jeho prejavuje, a tá jeho láska sa prejavuje v tom, že on dáva svoj život, on ukazuje svoju lásku aj tým nepriateľom, a to tak, že on aj zomiera za nich. On znáša ich hriechy, to ich zlobu, tú ich zlobu znáša. A on to prijíma. A to len preto, aby im ukázal, ja nechcem byť vašim nepriateľom. Ja chcem byť vašim priateľom. Ja chcem byť s vami spojený. Ja chcem byť vašim druhom, vašim bratom. Ja chcem byť s vami. Ja vás chcem zachrániť. Ja vás nechcem zničiť. A tým teda, keď my toto vieme, keď my sme uvedeli túto jeho lásku takúto, tak preto nám on hovorí, aby sme my, keď my sme jeho priateľmi, teda ostrihajte moje prikázanie. Ak som zomrel za vaše hriechy, ja, váš priateľ, a vy ste teda sa stali mojimi priateľmi, nie už ste mojimi nepriateľmi, hoci ste najprv tak zmyšľali, tak potom myslíte tak, ako ja myslím, ako ten váš priateľ. A teda milujte, ako som ja vás miloval. A teda predtým zostanete v tej mojej láske. Ak budete ostrihať moje prikázania, zostanete v mojej láske. Tak ako som ja ospíval prikázania svojho Otca a zostávam jeho láske. Ako sa pri Pánu Ježišovi prijavila tá moc Otcova, že to viete, keď išiel na kríž, zostával v tej jeho láske, no zostával. Napriek tomu, že ho učeníci opustili, že ho jeden z jeho učeníkov, najbližšieho učeníkov, že ho za 30 strieborných predal a vydal ho, aby ho zajal. Že ho ten druhý najbližší ho dokonca trikrát ho zavrel. Ale on zostával naďalej v tej láske. Tí, ktorí
ktorým dobre robil, ktorým ukazoval svoju lásku, ukazoval im, takto ma nás Boh miluje, a uzdravoval ich choroby, vyslobodoval ich zo zlého. Tak oni sa mu za to odplatili tým, že ho vydali tam tým pohanom Pilátovi a vlastne tam bol vsúdený, krivo obvinovaný, mučený, posmievaný, ponižovaný a potom aj zabitý. Ale on to všetko znášal, zniesol, pretože on chcel ukázať všetkým nám, že ale ja nechcem byť vašim nepriateľom, ja vás milujem. Ja chcem byť vašim priateľom. Príjmite moje priateľstvo. Príjmite ma. Príjmite ma. Príjmite tú moju lásku. A tým teda, ktorí ju prijali, ktorí uverili v tejto láske, tak sa stali už nie nepriateľmi Pána Ježiša Krista, už nie idú proti Ježišovi, už nie majú byť v moci toho zlého, a teda aby to zlo pôsobilo a išlo proti tomu svetu alebo proti tej láske Božej, ale naopak oni majú byť na strane svetla, na strane tej lásky Božej, a oni majú sami, tak je to napísané, byť silní svetla alebo silní Božími, ako sme to čítali, nasledovníkmi Božími. Robte tak, ako Boh vám urobil, ako Boh sa tu vám správa, ako Boh vám dáva, tak to robte, keď ste milovaní Božie deti. A vtedy, a v tomto my máme rásť, v tomto sa máme upevňovať, a vtedy sme my vlastne pod tou vládou Božou, my sme pod tou mocou Božou, a vlastne to zlo, akéhokoľvek druhu, nemá nad nami moc. Preto to aj Pán Ježiš hovorí, zostaňte v mojej láske. Prečo máme zostaviť v láske? No preto, aby to zlo nemalo nad nami moc. Malo moc zlo nad Pánom Ježišom. Ježiš povedal, ja zostávam v láske, ako ja ospievam prikázania svojho Otca, ako ja ospievam prikázania svojho Otca a zostávam v jeho láske, tak aj vy, keď budete ospievať prikázania moje, zostanete v mojej láske. Prečo? No aby tam moc to zlo nemalo nad vami moc, aby tam vás neovládlo to zlo. Ovládlo zlo Pána Ježiša Krista. Ovláda tam moc zla? No nie. A bol pod veľkým tlakom toho zlého? Bol pod veľkým útokom? No bol. Veď si predstav, aké zlo tam prišlo na neho, keď ho tí učeníci zradili a opustili. Aké to musel byť tlak na neho, že ho nehali samého. A preto Pán Ježiš to hovorí, všetci ma opustíte, ale môj Otec ma neopustí. Prečo ho neopustí Otec? No pretože on zostáva v jeho láske. A on vie, Pán Ježiš vie, že Otec ma neopustí, vy ma opustíte, ale môj Otec nie, lebo ja ospívam jeho prikázania a zostávam v jeho láske. Potom, ako ho tam vydali tí starší, aj ten Pilát, ako sa mu tí vojaci tam posmievali, tú korunu mu dali na hlavu a všetko to, čo tam nasledovalo. Vidíte tam, aké tam zlo išlo na Pána Ježiša Krista. Pod akým útokom tam bol zlého, ako sa ho to chcelo zmocniť, ako ho to pokúšalo ešte, keď bol aj na tom kríži. No ak si syn Boží, tak zostup dole, hej, ukáž, že si vlastne všetko to provokovalo, len aby on nezostal v tej láske Otcovi. Len aby nerobil, neposlúchal Otca, lebo Otcova vola volá aká, že má zomrieť na tom kríži. Že má tam byť ukrižovaný. Ale to zlo, ho chcelo stiahnuť z toho kríža dole. Nechcel, aby poslúchal Pána Ježiša. Nechcel, aby poslúchal Otca svojho. Presne takto je to aj s mnou, aj s tebou. Preto Pán Ježiš hovorí, zostanete v mojej láske, a keď budete ostrihať moje prikázania, zostanete v mojej láske. A vtedy vlastne budete mať, zostanete v mojej láske, zostanete v mojej moci, ako je napísané v tom liste Efežanom, zostaneme v sile jeho vlády. Pod jeho vládou zostane, a tá vláda, to je tá jeho láska. To znamená, tá láska ťa bude chrániť proti tými duchovnými mociami zlosti, proti tým mocnostiam temnoty. Tá tma bude tlačiť na teba, bude ťa to chcieť odtiahnuť od tej lásky Božej, bude ťa to chcieť rôznymi myšlienkami odtiahnuť od Božieho slova, ale ty sa nesmieš nehať odtiahnuť. Tak to hovorí tam ten Pavol, to myslí Efežanom, že ako to tam je napísané. Obležte si celú zbraň Božiu, aby ste mohli obstáť proti taktike a úskočnosti diablovej. Vieš, aká je taktika a úskočnosť diablova?
On ťa neotrhne od tej lásky, on ti nepovie, že nemiluj Pána Ježiša, to ti nepovie. Ale on ti bude dávať myšlienky také, aby si ty nerobil, ako on hovorí. Aby si ty neposlúchal jeho slovo. To znamená, aby si ty robil ináč. Pán Ježiš ti hovorí napríklad, odpusti svojim vinníkom. A diabol ti bude hovoriť, nemusíš odpustiť. Taká myšlienka ti bude prichádzať. To ti on nebude hovoriť, nemusíš odpustiť. A na čo? Keď on je taký a taký a toto a toto a výhovorky volá ako takú svoju spravodlivosť, budeš tam nastolovať a takú svoju moc tam budeš si prejavovať. Ja, Pavol to hovorí v liste Rimanom v 12. kapitole, ja vám tam prečítam od 17. verša. Nebuďte rozumní sami u seba. Nikomu neodplácajú zlého za zlé, premýšľajúc o tom, čo je dobré pred všetkými ľudí. Ak je to možné, nakoľko to závisí od vás, majte pokoj so všetkými ľudí. Nie sami sa pomstia s milovaným. Ale dajte miesto hnevu, lebo je napísané, nepomsta, ja odplatím, hovorí Pán. A tak, keď je hladný tvoj nepriateľ, nakrm ho. Keď je smedný, napoj. Lebo to robiac zrnie žeravé uhlie na jeho hlavu. Nedaj sa premáhať zlému, ale premáhaj dobrým zle. Pavol tu hovorí, nebuďte rozumní sami u seba. To znamená, nespoliehajte sa na svoju takú chytrosť. Na svoju múdrosť sa nespoliehajte. Nespoliehajte sa na to, čo si vymyslíte. Vy sa spoliehajte na to, čo hovorí Ježiš. V takéto situácii. Okay? No keď nepriateľ vláky na teba tlačí. Keď voláky nepriateľ sa ťa chce zmocniť alebo voľakým spôsobom útočí na teba voľaké zlo. Ty musíš mať to slovo Pána Ježiša Krista musíš mať v sebe, musíš mocnieť v tej vláde Pána Ježiša Krista, musíš rásť v tej jeho moci a to sa deje v tom, to sa deje tak, že ty ostrihaš to jeho slovo. Zostávaš to jeho slove. Žiješ to jeho slovo. Skrátka, každý deň ty si dávaš pozor na to, aby to jeho slovo bolo v tebe. Lebo to jeho slovo, keď si v tom jeho slove, tak si potom v jeho láske. Zostávaš v jeho láske. Lebo cez to jeho slovo prichádza vlastne tá moc Pána Ježiša Krista. A to je moc jeho lásky do tvojho života. Keď my nezostávame v tom slove jeho, keď my ho neospívame, keď my nerobíme všetko preto, aby sme to slovo mali v sebe, aby sme ho držali v sebe, aby sme ho potom aj naplňali, tak potom ani tá moc jeho lásky, tá moc Pána Ježiša Krista sa nebude môcť prijaviť a tie mocnosti, temnoty, duchovné moci zlosti, potom sme im vydaní ako keby do rúk. Ale nie, že to je Božia vôľa, nie, že to je Pán Ježiš na vine, alebo že on by bol slabý, ale to my sme tí, ktorí sme zanedbali voľačo, neverili sme Pánovi Ježišovi, neboli sme dosť obozretní, dosť opatrní v tom zmysle, že sme neboli v tom jeho slove dnes. Že sme dnes nezostávali, to jeho slovo nedržali v sebe. Nezostávali dnes v jeho slove. A teda nezostávali dnes v tej jeho láske. Ak toto nebudeš robiť, tak tie mocnosti zlosti, ktoré sú okolo nás, to zlo, ktoré je duchovná sila, tak ono nakoniec na teba bude vplývať. Tak ako bude vplývať alebo vplýva na ľudí, ktorí nie sú Pánovi Ježišovi, nie sú pod jeho vládou, nie sú pod jeho mocou. Tak to vplýva na ne. A bude to ešte viac a viac a viac vplývať na ne. Pretože to zlo sa bude viac a viac množiť. Pretože tá temnota sa bude viac a viac zväčšovať. Ale keď príde chvíľa, keď príde tá správna chvíľa, keď Pán povie, že teda tí, ktorí mali byť zachránení, tak už sú všetci zachránení, to vie on, ktorí sú to všetci, to my nevieme. A on povie, tak ako to je napísané, keď sa naplní plnosť pohanov, teda tí, ktorí z tých pohanov mali uveriť, mali odovzdať ten svoj život. Nie, mali sa stať mojimi priateľmi, mojimi druhmi, mojimi bratmi, tým, že uverili v moju lásku, že prijali moju lásku, že žijú tú moju lásku, že zostávajú v tej mojej láske,
tak tých on potom vlastne vytrhne preč a tu nám nastane vlastne jedno, vlastne to zlo dostane priestor a už mi nič to nebude zbrániť, žiadna dobrota, žiadna láska mi nebude brániť, pretože láska odíde z tohto sveta. Prečo? Ako odíde? No pretože odíde, Duch Svätý odíde, to je ten nositeľ tej lásky, ktorý je, pretože tá láska prichádza do nás nie je sama od seba cez to Božie slovo, ale tá láska je vlastne, to je duch, ktorý je v slove Pána Ježiša Krista, ktorú to slovo priniesie. A teda, keď my veríme v Pána Ježiša Krista, tak my veríme tú lásku, ktorú On prináša. A to je ten duch života v ňom. A tak ako je napísané v liste Rimanom, že zákon ducha života v Kristovi Ježišovi ma oslobodil spod zákona hriechu a smrti. To znamená, to je v tom slove je tá láska a tá láska to je vlastne to je ten Duch Svätý, ktorý to je nositeľom tejto lásky, ktorý tam je. A ona vlastne potom pôsobí nás. A to je tá moc Božia. To je tá moc, to je tá sila, ktorú Pán Ježiš prináša nám všetkým. A nie len nám všetkým. On mu ponúka všetkým ľuďom. A teda každý, kto chce byť slobodný od zla, kto chce byť oslobodený od každého druhu zlého, tak túto slobodu dostane len skrze vieru v Pána Ježiša Krista. A to tak, že bude mocniť Pána Ježiša, bude rázny. Tam sa to prejavuje potom tým, že teda, keď je volák na začiatku, tak ešte stále to zlo si robí ako keby narovnaného, pretože on ešte nepozná Pána Ježiša tak. Ale práve toto má potom viesť k tomu, keď mladý kresťan je vystavený tým útokom toho zlého a rôzne pokušenia, má rôzne možno sny a neviem čo všetko a to tlačí na neho a je takom akoby tak hádzaný, je z boka na bok, tak toho má viesť k tomu, že ho to má ešte viacej pritiahnuť k Pánovi Ježišovi Kristovi. Toho má viacej ešte viesť k Pánovi Ježišovi. Viete, bola čo o korytnačka. Viete, ako korytnačky sa rodia? Morské. Teraz o morské korytnačka hovorím. Korytnačka vyjde na pláž, vyhrabe nohami jamu a zniesie tam vajce. Veľa vajec. Potom to zahrabe piesko a ona odíde preč. Nechá to tak. Ona sa o to nestará. Potom slnko ako svieti na ten piesok, ono zohrieva tie vajcia a potom počas sa z toho tie malé korytnačky sa vyvianú. Ale to nie je ešte všetko. Ešte nemajú život. Oni, aby mohli žiť, tak oni sa musia dostať do mora. A tá cesta do mora, to je veľmi ťažká, veď to sa vyvíja, akurát teraz sa vyvíja, ale sú maličké. To sú takéto drobné maličké korytnačky. A oni majú prejsť veľký kus, pre nich je to veľká diaľka, viete, z toho piesku do tej vody. A na tej ceste, viete, čo ich čaká, sú tam, ako sa volajú tie vtáky, čo tam na pobreží, čajky. Tam čakajú čajky, lebo oni vedia, že ide potrava a oni tam čakajú a už spriehli, kedy tie korytnačky sa chcú dostať do mora a oni chýbajú tie korytnačky a žerú. A teda do toho mora sa dostanú len tie najsilnejšie korytnačky, tie maličké. Tie, ktoré idú pomaly, tie, ktoré zaváhajú, tak, alebo zaostajú, alebo voľaky sú slabé, tak oni neprejdú, pretože tam sú hneď tie čajky a oni ich vlastne hneď zlikujú. A oni sa dostávali do mora. Tam ešte v mori dokonca čakajú na nich, čaká na nich voľaké iné tie ryby alebo čo, takže tá korytnačka, ktorá sa dostane do mora a prežije to, prežije ten malý vek, tak je potom z nej veľmi silná korytnačka. Viete, ona je veľmi silná, lebo to dokázala všetko zvládnuť. Kresťania, znovu zrodenými kresťania, je to presne takto isté. Keď oni prechádzajú, keď sú v tom mladom, keď uveria v Pána Ježiša, tak sa dostanú pod rôzne útoky, aj padajú, aj kresťania majú rôzne nepriateľstvá, ale oni aj napriek tomu, vieš čo robia? Idú za Pánom Ježišom. Oni sa nevzdávajú. Oni vedia, že tam je moja záchrana, tam je môj život, tam je moja sila a ja musím byť s Pánom Ježišom. A preto aj Pavol hovorí, Pavol, mocnejte k Pánovi. Mocnejte, silnejte. Musíte silnieť v ňom. A to sa deje tak, že ty si v tom jeho slove, ty sa držíš toho jeho slova. A keď ty vidíš, ako to zlo na teba ide, ako to tlačí na teba, tak ty máš nádej, jednu veľkú nádej, vieš akú? Že či ty budeš viacej s Pánom Ježišom, keď ty budeš raz v tej jeho moci,
tak tá jeho sila, jeho vlády, sila tej jeho lásky sa prejaví pri tebe tak, že potom príde chvíľa, keď to zlo už sa ťa nebude môcť dotknúť. Už nebude mať nad tebou vládu, už bude mať nad tebou moc. Pán Ježiš, s tou jeho láskou. A ona ťa bude, tá láska ťa bude chrániť od každého druhu zla. A ty si víťaz na zemi. Ty si zvíťazen na zemi. Takto je napísané, prečítam vám všetko, v tom prvom liste Jánovom. A Ján tam hovorí toto. V druhej kapitole, prvý list Jánov, druhá kapitola. A ja vám prečítam o 12. verša. Píšem vám, dieťatka, že sú vám odpustené hriechy pre jeho meno. Viete, to sú tie malé korytnačky. Že sú vám odpustené hriechy pre jeho meno, pretože tí maličky, čo robia? Padajú hore, dole. A Pavel, ten Ján im hovorí, odpustené sú tie hriechy, len choď ďalej, Pán Ježiš tam miluje, odpúšťa ti tvoje hriechy. Jeho krv ťa očistí, len tomu ver, len tomu ver, len sa držte jeho lásku, on zomre za tvoje hriechy na kríži. Len ver bocky jeho krv a choď ďalej. Nedaj sa okonať diablovi, ktorý ti hovorí, čo hovorí tomu mladému kresťanovi, o Pán Ježiš to už nemiluje. Ty si taký a toto Pán Ježiš to už nemôže znášať, toto tvoje, tieto tvoje výčiny, čo ty robíš, on ťa už nemiluje. A takto ti diablo mne nahovára. A ty prestaneš akoby cítiť tú jeho lásku, ale teba nemá toto ochranu. Ty máš čo robiť? Ty máš veriť v moc jeho lásky. Áno, nie. A keď necítim jeho lásku, ale ja verím v jeho lásku, lebo viete, viera nie je o tom, čo cítiš. Viera je o tom, čo mu veríš. To znamená, ja verím viere, napriek tomu, čo cítiš, ja verím. A čo sa stane potom? No potom budeš aj cítiť. Keď veríš. Ale prvé príde, ten tlak príde na tvoju vieru, že toto bude chcieť zastaviť, aby si to bude chcieť oklamať, ten zlý, bude ťa chcieť oklamať rôznymi myšlienkami. Ty sa nemáš pozerať na to, čo cítiš, ani na to, čo prichádza zle, ty sa máš na to pozerať, čo hovorí Božie slovo. Čo hovorí Pán Ježiš? Zavrhol ťa Pán Ježiš? Nemiluje ťa Pán Ježiš? Tak je to napísané? Kde je napísané, že Pán Ježiš ťa už nebude milovať? Ja som to nikde nečítal. Tam je napísané, odpustené si vám hriechy. Pán Ježiš, ja nikoho nepošlem preč, to prichádza ku mne, ja nikoho nevyhodím preč. Ja všetkých príjmu, ja milujem všetkých. A naopak on vyzýva, ešte aj tých apoštolov vyzýva, čo mu? Milujte sa navzájom, ako som ja vás miloval. Odpúšťajte svojim nepriateľom. No keď a Boh to chce od nás, aby sme mi odpúšťali, tak potom o čo viacej on odpúšťa nám. A stále. Stále. A toto je ten proces, toto je ten rast, toto je to vzdelávanie. A tuto pap, ten ja hovorí, dieťatka, odpustené sú vám hriechy pre jeho meno. Píše vám otcovia, že ste poznali toho, ktorý je od počiatku. Píše vám mladeci, že ste zvíťazili nad tým zlým. Píše vám deti, že ste poznali otca. Písal som vám otcovia, že ste poznali toho, ktorý je od počiatku. Písal som vám mladenci, že ste silní a že slovo Božie zostáva vo vás a zvíťazili ste nad tým zlým. Komu to hovorí už o tých, že sú silní? Nie tým dieťatkám maličkým. Tým hovorí, odpustíme sú vám hriechy, to sú tie maličké korytnačky. Ale tým, ktorí sa už dostali do toho mora, to znamená, už sú v tom, už sú v tej moci, už volá ako mocná posl, už sú v tom slove, už to slovo už je, už nie je tak, že veria iba, že vedia volačo o Pánu Ježišu, ale už to slovo už majú v sebe volačo. Už majú v sebe, to je učenie Pána Ježiša Krista, už vedie, že Pán Ježiš hovorí toto, Pán Ježiš hovorí tamto, Pán Ježiš hovorí toto. Už to majú v sebe, už to nie je mimo nich, už je to v nich. A im hovorí, ja, zvíťazili ste na tým zimu. Ako ste zvíťazili? A on tam hovorí na konci toho 14. verša. Písal som vám, mladíci, že ste silní a že slovo Božie zostáva vo vás a zvíťazili ste na tým zimu. Prečo sú silní? Lebo slovo Božie zostáva v nich. A toto spôsobuje, že zvíťazili nad tým zlým. Nie zlý zvíťazil nad nimi, oni zvíťazili nad nimi, lebo slovo Božie zostáva vo vás. To nie je volaj mimo vás. To nie je na USB kľúči, to nie je v knihe, na papieri. Viete, lebo to je stále mimo teba. Ale to je v tebe. To je to, čo tam Pavol hovorí v tom liste Efežanom. Mocnejte v Pánovi. A to mocnejte v Pánovi je zostávať v tom jeho slove, alebo ako Pán Ježiš hovorí, ostvíja to jeho slovo a potom ho naplňuje. A vtedy, keď ty to túžiš potom žiť to jeho slovo, to je tá túžba tých korytnačiek rýchlo, rýchlo tej vody. Lebo tu je veľké nebezpečenstvo na tom pliese.
Viete, a my rýchlo, rýchlo chceme deť dojsť, no bližšie k tomu Pánu Ježišovi. A čo robíme teda? No rýchlo a do toho slova, a to slovo si musím vrývať do svojho srdca, do svoje myslenia, a Ježiš hovorí takto a takto, a ja si tam hovorím každý deň, a každý deň nad tým premýšľam, každý deň si to opakujem, každý deň si to vrývam do svojej hlavy. Prečo? No lebo ja chcem zvíťaziť na zemi. Ja chcem byť víťaz, nechcem, aby diabol mal na zemi moc, alebo bol aké moci zlosti, aby akýkoľvek druh zla na mňa mal vplyv a mňa mohol ovládať. Ja to nechcem. Ja chcem byť pod mocou tej jeho lásky. Ja chcem byť víťaz. Ja chcem vládnuť nad tým. Ja chcem, aby to bolo pod mojimi nohami. A keď sa to on na mňa ovalí, ja chcem jednu vec vidieť. Ako Ježiš to porazí. A vieš, ako to porazí? Že ja urobím to. Ja zapnem svetlo, aby bol viac svetlo. To znamená viac slova. Viac slova, nie tuto, ale tu. A to tak, že ty si to opakuješ, ty si to vrývaš tej svojej mysli, ty sa toho učíš, ty si to zostávaš v tom, lebo zostáva slovo Bože, zostáva v nás tedy, keď ty to máš a ty to musíš rozmýšľať každý deň nad tým slovom, každý deň si ho musíš opakovať, pripomínať to učenie Pána Ježiša Krista. Preto som vám hovoril, že tvoja viera rastie, ty mocneš Pánovi Ježišovi vtedy, keď ty zostávaš v jeho slove. A kedy? Kedy to zostávaš? Každý deň. Každý deň si to musíš opakovať, každý deň si to musíš pripomínať, čo Ježiš učí, čo Ježiš hovorí. Čo on hovorí? Ja to musím mať, pretože vtedy, ako Ježiš hovorí, zostanete v mojej láske. A keď zostanete v mojej láske, žiadna zlo už na tebo nebude mať. Lebo tá láska to všetko to zlo vyženie. Ona to zničí, tak ako svetlo zničí tmu, a keď tma prichádza, tak ty zapneš väčšie svetlo, keď je väčšia tma, a väčšie svetlo ešte, a tá tma je tým svetlom ničená. Tak aj tá láska Božia, tá moc tej lásky Božej, keď my sme pod vládou tej lásky Božej, keď sme s Pánom Ježišom, keď sme v tom jeho slove, zostal na tej láske, tak tá láska, ktorá je v nás, to je ten duch Pána Ježiša Krista, on ničí všetko zlo. Raz príde chvíľa, keď tá láska Božia zničí všetko zlo na zemi. Ono bude odstranené. Všetko, čo sa nechcelo skloniť, nechcelo prijať tú lásku Božiu. Nechcelo sa podriadiť, nechcelo prísť pod tú vládu tej lásky Božej, ale chcelo ostať v zlosti, chcelo radšej nenávidieť, chcelo radšej zabíjať a vražiť, tak tá láska príde, Pán Ježiš príde a tá láska to zlo všetko zničí. Tak ako to nie je, že on nenávidí ľudí, nie on nebude ničiť ľudí, on bude ničiť to zlo. A keď to zlo je v nich vryté, tak nie je ľúto, ale vy budete s ním zničení. Prečo? Lebo ste sa toho nezdali. Neoddelili ste sa od toho zla. Lebo ja som prišiel, aby som vás oddelil od zlého. To, čo nás oddeluje, je tá naša viera. Že my veríme v Pána Ježiša Krista, toho ukrižovaného zmrtvých stalého a to jeho slovo, ako Pán Ježiš hovorí, posvedí k pravde. Tvoje slovo je pravda. A to slovo nás potom oddeluje. A to slovo nám prináša vlastne potom tú moc Božiu a tá moc, to je tá moc tej lásky Božej. Pretože Boh je láska. Keď zostávaš v láske, zostávaš v Bohu a Boh zostáva v tebe. Aké slovo má na teba? Nemôže. Jedno je vtedy, keď nezostaneš v tej jeho láske. Vtedy máme na to. A vtedy musíš urobiť jednu vec. Čo musíš urobiť? Kam už svetlo. Zapnúť svetlo, máš pravdu. Ale nejaké musíš povedať Pánu Ježišovi. Páne, odpusť mi! Odpusť mi, že som sa nehal zasa stiahnuť do tej tmy. Že som zasa nezostal v tej tvojej láske. Že som neostrihal tvoje slovo, lebo toto sa mi deje preto, že som nezostal v tvojom slove. A preto sa mám teraz zle. A preto toto má na mňa moc, toto zlo. A ja to nechcem. Zober to zo mňa, Pán Ježišu. Čo robí Pán Ježiš? Zober. Ale toto ti vieš, čo hovorí? Ale zostaň v mojej láske. Už neodchádzaj od mňa. Už neodchádzaj. Zostaň v mojej láske. A keď ty zostaneš v jeho láske? Keď ty zostaneš v jeho láske, Stanko? Keď zostaneš v jeho slove. Nie zajtra som čítal, alebo včera som čítal, alebo zajtra budem čítať, zajtra budem rozmýšľať na slovo, zajtra si budem, alebo minule som slovo jeho si vrýval do srdca, každý deň. Ja to tak robím, každý deň. Ja každý deň si pripomínam jeho slovo, čo Ježiš učí, čo Ježiš hovorí. Ja to musím si dávať do svojej hlavy, to znamená, ja si to musím pripomínať, prečo? Prečo? Lebo som človek, ktorý zabudol. Vieš? A preto ja si to musím pripomínať. Aby som ja na to nezabudol. A ja si to musím pripomínať, lebo ja chcem zostať jeho lásky. Ja nechcem, aby moc, aby zlo namalo, nadomno volá tú moc. Ja to nechcem. Ja chcem byť výťazom na tým zlom. Ja chcem, aby to zlo bolo pod mojimi nohami. Aké zlo?
A toto, vieš, že tu je veľké zlo? Vieš, že tuto je veľké zlo v tom tvojom mese, v tom tvojom tele? No ja viem, aké je tam zlo, ja viem, aký som, aké je tam veľké zlo. A keď ja chcem nad tým, aby to bolo zničené, aby to nemalo vplyv, tak ja musím byť. Ja musím byť neodpovedať. A jeho láska potom, ty budeš cítiť tú jeho lásku, tá jeho láska vyjde z toho slova. Tá Boh bude vidieť tú tvoju lásku, bude vidieť, že ty veríš jeho slovu, že ty veríš tomu, čo Ježiš hovorí. A čo Ježiš hovorí, zostaňte v mojej láske. Keď to ostrieť moje prikázania, zostajete moje láske. A Ježiš vidí, že ty si tomu uveril. Že ty tomu veríš celého srdca, preto to robíš. Ale ak to nerobíš, tak potom neveríš jeho slovu a teda ani nebudeš zostávať potom jeho láske a zlo bude mať moc na tebou. A je jedno, aký si veriaci kresťan, ako hovoríš, aká je tvoja viera. Zlo ťa bude potom nič, bude mať právo na teba, lebo ty neveríš slovám Pána Ježiša Krista. Že máš zostať jeho láske, zostať tej moc, zostať tým jeho slovo. Mne toto Boh ukázal, ja toto robím každý deň. Každý deň si to robím, každý deň si to vyrvám do svojej hlavy. Že si to pripomínam, tie slova Pána, to učenie Pána Ježiša Krista. Mňa Pán Ježiš zachránil, mňa Mojžiš nezachránil, ani Jeremiáš, ani Izaiáš, ani neviem kto. Oni mi hovorili, vieš okom, oni mi ukazovali na Pána Ježiša Krista, aby som v neho veril. Všetci mi tí proroci ukazovali, ver Pána Ježiša Krista. Izaiáš mi hovoril, vieš, keď budeš veriť Pána Ježiša Krista, budeš v jeho moci a bude to tak, ako keď baránov je s vlkom. Ako keď lev je žere slanu, lebo tam, kde je jeho vláda, tam všetky nepriateľstva sú zničené, všetko zlo je zrušené, tí, ktorí boli nepriateľní, sa zrazu stanú priateľmi. Tam, kde on vládne, tam, kde jeho láska, tam to zlo už nemá moc, lebo tam vládne, tam vládne ten Mesiáš, tam vládne Kristus. A o tom hovoril Izaiáš. A teraz Ježiša máme? No máme. Máme tu jeho učenie, máme tu jeho slovo. Tak neposluchnem Izaiáša. Neposlúchne toho Jeremiáša, Mojžiša, neberie si z nich príklad, ktorý mi ukazujú Ježiš. No tak vieš čo, tak ja budem Ježišovi. Ja sa budem zaoberať Ježišom viacej ako všetkým ostatným. Prečo? No ja chcem byť víťaz. Ja chcem byť v tej jeho moci. Teď preto Pán Ježiš prišiel. A ja som tomu uveril som v jeho lásku. Ja verím, že Boh je láska. Ja verím, že keď ja zostanem v jeho lásku, keď zostanem v jeho slove, tak Bože sa mi zasľubuje zvíťaze si na tým zemi. A zlo nebude ma na tým moment. A je to tak vidí. Predtým bola tedy, keď ja viem, aký som bol ja presne, keď som uverený. Ako som bol pod rôznymi tlakmi, pod rôznymi vplyvmi, ako sa mi to dostalo na mňa, ako ma to lomcovalo, ako sa mi dokonca v snoh ma napádal ten zlý. Že som cítil, že ma bolo v snoch škrtí a že ma chce zadusiť a ja som myslel, že ja zomriem a nedokázal som sa ani zobudiť a keď som sa zobudil, tak som bol úplne vyplašený, že naozaj ja som nemohol dýchať. A v tom sne ja som vedel, že Boh čo ma dusí a ja som kričal na Pána Ježiša, len to chcel, nechcel, aby som ma volal na Pána Ježiša, preto mi to chytilo krk a ja som mohol len tak v mysli kričať Pána Ježiša, zachráň, a potom som stal uvoľnený. Ako si to dovolil, ja to rozmýšľam, prečo si to dovolil, takéto ten zlý, ako si to mohol dovoliť, keď ja patrím Pánom Ježišovi? No ako si to mohol dovoliť? Kričo. Môj zlatý, neostrihal si, nedával si pozor na moje slovo, nebol si v mojej láske, vrátil pekne do svojej lásky a potom si hovorím, aha, na mojom deti som nebol taký, ako som mal byť, na mojom ženu, no aj na to som bol taký tvrdší, hej, alebo ja neviem na koho, a už v tej chvíli už nechodíš v láske, predsa už nie si v láske, ale Ježiš hovorí bola činnejšia. A v tej chvíli už sa otvorili dvierka. A už ten zlý už mohol napochodovať. Už tá tma už mohla vstúpiť. Prečo? Lebo už som nesvietil. Už som nebol vo svetle. Už som bol v tme. Pretože som nezostával jeho slovo. Nezostával som v tej jeho láske. Buďte požehnaní, pomenovaní. Pomodlíme sa. Tak nebeský Otče, do tvojich mocných rúk sa dávame. Každého jedného z nás odovzdáme do tvojich rúk. Prosím, buď nám milostivý Otče. Pomôž nám porozumieť aj tomuto slovu, aby sme mocneli v Pánovi, v sile jeho vlády. Aby sme mocneli v tej tvojej láske. Aby sme verili, že Boh je láska. A že kto zostáva v láske, zostáva Bohu. A Boh zostáva v nás. Aby sme zostali v tvojej láske tak, že budeme ostrihať tvoje prikázania. Vrývať si ich do pamäti.
vrývať si do srdca, rozmýšľať o nich každý deň, o tvojom slovu, aby sme ti ukázali, že my veríme tvojmu slovu a že my chceme zostať v tvojej láske, tak ako si to povedal, aby sme my boli víťazi nad zlým. Tak ťa prosím za každého jedna z nás, zjavenie toto nám daj. Daj nám na toto milosť, otvor naše srdce, otvor našu mysle, daj nám porozumieť tomuto, lebo my chceme víťaziť nad zlom. My chceme zvíťaziť nad tými mocami zlosti po nebeskej oblasti. My nechceme, aby nad nami mali oni moc, ale my chceme, aby si nad nami mal moc ty, Pane Ježišu. Prosíme ťa o milosť. Pomôž nám v tomto raz. Ďakujem Duchu Svätý za pomoc aj teraz. Ja som sadil, polieval, ty dávaš rast. Ty to môžeš dať toto zjavenie. Len ty to môžeš ukázať. Prosím, pomôž nám. Pomôž nám, my sme tvoje deti, Oče. My sme tvoje milované deti. Ty si nám dal život a my veríme celého srdca, že ty si náš Otec, Boh. A my sme tvoje deti. A my chceme teba nasledovať. My chceme tak, ako ty nám dávaš. A my to chceme mať. A my to chceme dávať. Tu tvoju moc, tu tvoju lásku. To tvoje slovo živé a mocné, Oče. Na tvoju slávu. Nech je to všetko, Otecko. V mene tvojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista. Amen. Amen. Buďte požehnaní, Pane. Pokoj vám práči.